Hviezdoslavov Kubín je jednou z najvýznamnejších prednesových súťaží na Slovensku a snaží sa neustále napredovať. Preto už príprava žiakov je veľmi dôležitá. V Podtatranskom osvetovom stredisku v Poprade si povedali, že začať treba od učiteľov. V Dome kultúry pre nich zorganizovali dvojdňové školenie na túto tému. Podtatranské osvetové stredisko v Poprade v spolupráci s Národným osvetovým centrom v Bratislave a odborom školstva, mládeže a športu Mestského úradu v Poprade zorganizovalo v stredu a vo štvrtok v Dome kultúry školenie pre pedagógov slovenského jazyka. Lektorka slavného mesta riešila pri účasti takmer stovky učiteľov dve základné otázky. Ako pripraviť recitátora a ako pracovať s textom na recitovanie? Je to o tom, ako sa vzdelávať v tom umeleckom prednese a o tom, akým spôsobom rozmýšľať nad umeleckým prednesom a pri tvorbe nejakého prednesu. Sme veľmi radi, že máme veľmi bohatú účasť, sú tu zástupkyne z troch okresov Poprad, Kežmarov, Levoča. Máme tu lektorku z Bratislavy, pani Určovú, ktorá má dlhoročnú prax nielen s prípravou žiakov, ale aj so samotnou tvorbou. Zúčastnené učiteľky tu určite neboli za trest a seminár považujú za veľmi podnetný. Páči sa mi, že je taký interaktívny, vlastne, že pracujeme s textom a určite sme to získali my učitelia všetci, ktorí sme tu ako cenné rady. Reňa Jurčová ako metodička z Národného svetového centra, ako dlhoročná recitátorka, ako učiteľka, ako lektorka a ako človek je naozaj skvelá. Dva plné dni môžeme zdieľať to, čo ona nazbierala zo svojej skúsenosti a je ochotná to odovzdať ďalej. Ja som rada, dostala som nový impuls, viem, že to bude pokračovať ďalej, aby sme sa vzdelávali ďalej, takže už je len na učiteľoch, ako tieto poznatky využijú svoje praxi. Toto školenie bolo pilotným projektom, ale všetci zúčastnení sa shodli na tom, že je potrebné a dohodli sa taktiež na jeho pokračovaní v budúcnosti.